Tak z našej strany to rozhodne nebolo zlé utkanie. Prehrali sme ho, chceli sme ho zdramatizovať, chceli sme toho dohrať ako doma. Vedeli sme, že super bude lepší, že individuálne má tam skúsených hokejistov, technicky zdatný, korčuliarsky. Vedeli sme, že vytvoria tlak, ale chceli sme zodpovedne brániť, radiť jednoducho dopredu. A tak ďalej, prvú a tretiu tretinu sme spokojne, nám sa to darilo, v úvode druhej sme dostali rýchle góly v oslabení 4-5, 3-5, 4-5 a prakticky tam sa to rozhodlo. Tam už bolo ťažko, hoci sme si vytvorili nejaký optický tlak, ale do nejakých vymoraných šancí sme sa nedostávali. To znamená, že my sme v podstate svoju úlohu splnili. Nám môže pomôcť len mimoriadna situácia, keď tu chceme vyhrať. Treba to vidieť ako reálne. Chalani zabojovali, treba im poďakovať, ale jednoducho dneska to nestačilo. Asi tak. Tak ako už bolo řečeno úplne presne. Súpeř výborne, Brusel, tým nás trošku zaskočili. Chodili tam po nás, mali sme s tým dosť veľký problémy. Dá se říct, že tu první třetinu jsme byli rádi, že jsme přestali my bez gólovým stavu. O druhou jsme si něco řekli a jako říkal kolega, prostě ty přesilovky rozhodly, my jsme je dokázali proměnit. Pak jsme to nějakým způsobem už pohlídali, ale říkám poměrně vyrovnaný utkání až na ty přesilovky, teda, které my jsme dokázali dát. Tam soupeř hrál velmi dobře, čímž nás nepřekvapil, ale nedal nám dýchat a bylo to strašně nepříjemný, velmi dobrý výkon z jejich strany, ale naštěstí jsme dali ty góly v tom početní převaze. Co se vám líbilo na klánecké hře, co byste bral do svého manšaftu? Tu presilovku rozhodně, to není ani, velmi uvažovat, ale tu suverenitu v té presilovce. To znamená, že ten klub na hokejkách, který mali ty superoví hráči, tam naozaj velmi suverénně zohrali ty presilové hry. S velkým kludom si odohrali to, čo mali nacvičené, alebo čo chceli odohrať. Bolo tam vidieť niektoré veci dosť čitateľne, ale cez to všetko tí naši hráči nevedeli na to reagovať. Sú to mladí hráči, ja im to vôbec nezazlievam. Naopak, nemali sme sa dostať do tých 3-5 situácií, nemali sme sa nechať vylúčiť. Tak myslím, že to je lepšia formulácia.